môj vzťah k darcovstvu a transplantácii orgánov je jednoznačne kladný, lebo určite to pomáha ľuďom a treba si uvedomiť aj tú druhú stránku, že žiť sa do tej situácie, keď náhodou vy alebo niekto blízky bude potrebovať orgán alebo niečo podobné, tá tiež vám veľmi pomôže. Viem, že je to citlivá téma, ale darcovstvom sa dá zachrániť ďalších 7 životov. Tak poďte do toho.